Ako to vtedy bolo? Ona pravidelne vyjedávala ostatné taniere. Nelly som od začiatku nejak nemusela, OK, ale v dnešnej poriadne. časti tlieskam. Extrémne si to vážim, lebo ja som až doteraz žila v tom, že ako budem ukázaná. Spravila by si v show niečo inak? Ako keby ten hlas diváka priamo prejavila alebo pretavila do reality. Akože, jak sa to vezme, dosť to tam prehnala, keby to povedala úplne inak, trošku inteligentnejšie, s viac rešpektom, tak dajme tomu. To je vlastne to tehotenské fotenie. Môžeme to nazvať, že to bol ten prapočiatok toho konfliktu? Myslím si taký, že najintenzívnejší prapočiatok toho konfliktu to bol. Začalo sa to určite mimo kamier na izbe, ale som najčastejšie vyvolávala na našej izbe konflikty. Aj keď mi niečo povedali, alebo sa mi nepáčilo, čo na iné rozprávajú, alebo celkovo, tak som bola ticho. No podľa toho, čo ukazovali v telke, tak moc tam do toho ona nehovorila. To skôr tá, čo robila v tom parlamente, jak sa volala. Ona tam vždycky, keď kýdala na niekoho, smiala sa, vymýšľala a ostatne sa k nej pridali ako ovečky. Vždycky si tam našli nejakú takúto ich obeť a do nej rýpali za nos alebo za neviem čo, keď ju vnímali ako, že je krásna, aj tak si z nej robili tam srandu. Však aj z tej Kiary, však pekná mladá baba, aj tak si tam furt z nej uťahovali, ale aj tak si tam vychytali iné baby. S Laurou, vlastne my sme sa tam aj dozvedeli, že medzi vami sa dialo množstvo vecí, ktoré napríklad neboli doteraz zachytené na kamere, ako napríklad to, že ťa ostrikala kečupom, alebo že mala na teba nejaké zvláštne pohľady. Vie mi pravidelne nejak dávať najavo, že ty tam nebudeš, ty tam nepatríš. S tým sedením mojim, kde som sedela, tak sa to opakovalo, že ma potrebovala podsádzať. A naozaj to Podsádzať? boli Čo sme v škole? už sa... Bože môj. Mohla som sa vyjadriť. Ja si myslím, že v reálnom živote by som sa aj vyjadrila, ale tam som presne vedela, že keď sa už takto postavím proti nej, tak už mi je koniec. Čoho je koniec? Toho, že nebudete kamarátky, nebudete chodiť spolu na raniočky vo vile, alebo akože kde? Skončí tá show, nikto vás nedrží pokope. Šli by ste od seba, každý svojou cestou, úplne bežná vec s bežnými ľuďmi. Strašne veľa. Potom mi vysvetľovali, teda Mercy jediná za mnou prišla a mi vysvetlila, že ona o tom nevedela. Tá Mercy, ona chce patriť do tej istej skupinky, tých bad girl, ale potom keď sa niečo stane, tak hneď ja som to nebola. Ale predtým, než tam bol nejaký konflikt, áno, ja som s vami. Dojde niečo zlé na tú skupinu, lebo oni to spolu všetci to vykonali, tak ja som v tom nevinne, sa s ním len bavím. Ja som ti nedala prezývku, hovorím ti tak, ale nedala som ti ju. Dobre, s Myškou, vizážistkou nie, lebo to som opäť raz brala, že sme gang, ideme proti ním, ideme spolu. Jakže idete proti ním? Vy tam nejste skupinky, že idete proti sebe. Vy každá zvlášť sa snažíte zbaliť jedného chlapa. Dezol. Budete kamarátky, nebudete kamarátky, je to na vás, ale vy nebudete skupinky sebe, to nie je Survivor, to akože, kde sme? Toto je show o tom, jak zbaliť chlapa a... Ale ja, keď som sa s nimi stretla a nejako sme sa ocitli v skupinke, potom aj na izbe, tak som si prečítala každú jednu z nich. Bude A jak si ich prečítala? Si otvorila nejakú knihu alebo Instagram? presne tento typ človeka. A ja som sa veľmi bála už pred show, že keď tam pôjdem, tak práve ja budem nejaká tá Anička z minulej série a že ma tam úplne budú šikanovať. Prečo? Lebo aj v živote sa mi stáva, že mám nejakú... OK, takže... Bála si, že budú šikanovať, tak sa pridám k tým, čo šikanujú. To akože... Sa ďalej. energiu, čo ľudia nemajú radi a že tým pádom ma chcú šikanovať. Cítila, že Laura bude takáto, plus aj Mercy. A my sme boli taká štyrka, ktoré sme boli naozaj temperamentné, Od tebe som počul až v nejakej, neviem koľko tých častí, ale v neskorších častiach, koľko z 5. časti som si všimol, že tam vôbec existuješ. extrovertné a ktoré si vedeli povedať svoje, tak som si povedala, že sa budem držať pri nich. Tak som sa začala naozaj postupne od nich vzdialovať. No to v Rúži nebolo ukázané. Tam už ste sa iba pohľadali na ceremoniáli a tam to skončilo. Tam predtým nič moc ako nebolo extra. Také 2-3 také podripovačky, ale ináč nič. Áno, je to tak. Konfrontovala som ho s tým, že vlastne nebola ešte na žiadnom randičku. No lebo asi ťa nechcel? Asi nemá záujem ťa spoznať, neprišla si mu atraktívna nič, ale nebola si tak málo atraktívna, aby ťa vyhodil? Tak ťa nechal v zálohe? Bokom. Ja som si ho takto vytiahla 2-krát počas tej show a aj keď sme mali vlastne to fotenie, tak som čakala možno od neho nejakú tú iniciatívu a naozaj bola... Nemal teba záujem, to je celé.
Nemusí sa k vám rovnocenne správať, preto keď o teba nemá záujem, nemá o teba záujem, nebude sa ti venovať, alebo minimálne, to je voľba. Vy tam ste, aby ste skákali, ako oni tam pískajú. Prečo neprišla dovtedy tá moja chvíľa, to by ma možno zaujímalo, lebo naozaj žiadnu pozornosť, keď takto spätne vezmem, tak som od neho nedostala, takže Nemala teba záujem. by to... Ona sa sťažuje, že nevenoval pozornosť a nepozorná na ne. Tak za tým je jediný dôvod. Nemala o ňu záujem. A ona to nevie pobrať. A ona tam s tým na ňo vyvafla. Ty si ma nikam nepozval. A prečo? A toto? Prečo asi? si ho Neznámeš nechcela ho. získať. Keď som si ho chcela získať, správala som sa inak, ale pretiekol pohár trpezlivosti. Ja som už mu proste povedala na rovinu, ako to je. Ja som priamočiara a Ty si mu vyslovene vypičovala, že pozvi ma niekam, lebo si úplný ja som tu, môj drahocenný čas je drahý, pritom máš zadarmo vilu, neviem, či máš čo zaplatené, máš tu pozornosť na sociálnych sieťach, neviem čo všetko. Čo tam vymýšľaš? Čo sa cítiš za dôležitú? Ako ísť do nejakej show, kde by mala byť, dajme tomu, že 15 chalanov a jedna žena a ja tam je medzi tými 15 sa vtierať alebo robiť tam opicu pred celým Slovenskom, aby som si kvázi získal srdce ženy, tak to žena sa dá získať úplne iným spôsobom a nie je to v nejakej reality show. Keď je niekto do reality show, je to výhradne skrz pozornosť, financie, bodka. Neláska, to je vedľajšie, keď to sa niečo reálne podarí. Rozhodne nemali, a to teda do poriadne otvorenej hádky, do ktorej sa postupne ale nejak zapojili aj ostatné baby. Čo sa tam teda vlastne stalo, aby sme to aj my ako Mne to neprišlo ako otvorená hádka, však ona tam povedala to, čo mala na jazyku, Laura sa tam rozplakala, urobila tam veľké divadlo, čo sa neskôr potvrdilo, že to bolo iba divadlo, ona sama to potvrdila na kamery, takže to nebola hádka. To sa stalo presne to, čo ona chcela. Chcela sa zviditeľniť tá Laura. už ako celý deň to vo mne Ale teda vrelo. trvalo to už dlhšiu dobu, že ti Áno, Laura dávala áno. najavo nejakú Presne tú tak. tvoju submisivitu. Áno, submisivitu a že ma nejak potrebovala Teoreticky áno, môže to byť nejaký prejav dominancie, ale povie, čo tam bolo reálne za tým. Podsedať si stoličky a čo sme deti. utlačať a ukazovať mi, že nikde nie je moje miesto. Mi kľudne povedala, že už som späť, pustí ma. A ona vtedy úplne mi odvrkla. A čo ty tu? To je tvoja stolička? A ja, nie, ale ja som tu sedela. No tak ty si môžeš sedieť, kde chceš. OK, keď to bolo takto, bolo to od nej hnusné, protivné, asi by som jej najal, keby som tam ja, ale A už to chápem, to chápem, ona že vybuchla prvá aj. zareagovala aj Lauru. Po prvom nejakom vyzvaní od niektorej z nich, že nemáme sa hádať pred všetkými, tak som povedala, tak poď vonku, ideme si to vyrozprávať. Poď vonku, ideme sa Vyrozprávať. Tak, ale všetky sa báli, že budú v Adrianových očiach, alebo respektive pred kamerami vyzerať zle, keď sa hádajú a ešte tam povedia niečo, čo nechcú, preto sa do toho nechceli moc asi pliesť. diváci zistili, že keď niektorá bola ich favoritka, tak ako sa správa reálne tá Na koho favoritka. Stranu Laury. Prečo? A pustili sa do mňa. Postaviť sa proti Laure znamená, že ťa zničí. Že ťa zničí, že čo? Že ti vynadá, vyťahne na teba špinu z vily, alebo čo? Akože radí, že si holíš nohy raz za týždeň iba, alebo iba, hej. Toto- Keď tam na Lauru ona sama vedela veľa špiny, takže jak by ona Laura zničila ju, keď ona vedela veľa špiny na ňu. Však to potom všetko aj vyrozprávala. V danú Dobre, takže ona na teba kydala hnojom, tak ty budeš na ňu tiež kydať hnojom. To kam sa posunieme potom? Jak sa z teba stane lepší človek, keď budeš robiť ten istý, ktorého vlastne nemáš rada a robí ti napriek. Urobíš mu ten istý napriek, on ti potom robí ten napriek a bude ti sa dokedy robiť, jak deti v škôlke. tak ja som jej On ma potiahol za vlasy a ja som mu potiahol a ja som mu potiahol. povedala iba to isté, čo ona mne. A keď pre ňu neznamená nič moja existencia, bezo mňa by tam nemusela už reálne existovať. Taký pozor, keď niektorá mala nejaké intolerancie alebo To si aj sami mali dávať pozor, ne? Však vidím, čo žerem. Reportáž ako keby sa stala. Tomu ver, celé Slovensko nespí, pes mi nežere kvôli tomuto, akože fú, to je dráma, toto. Ešte neviem, jak vymyslím ten kanál, ale for fun, ja sa to upustím, lebo ja keď to pozerám v telke s priateľkou, tak ja to vždycky opustím, ja to začnem piť, to tam sú úplne nezmysly a vlastne potom ja viac rozprávam, než sa samotná telka. Že tu sa vybúrim, vyrozprávam a ona si to môže bude a pozerať. pravidelne vyjedávala ostatné taniere, tak sa dostalo k tomu, že zjedla nejaké mäso grillované alebo vypražené, neviem. A lenže ona už vtedy mala proste nejaké
To nevidíš, že to je ryba? Kuracie, hovädzie, bravčové, to jedno, aká panenka, však to je... Vidno, že to není ryba, alebo že to je ryba. Úzkostné stavy, kedy o sebe pochybovala, už naozaj to trvalo aspoň pol hodinu. Na čo sme potom zistili, že Ona rada leží na zemi, som si všimol. Už asi tretí, alebo možno aj štvrtýkrát dokonca ju to tak naozaj ani na tom ukazujú. druhom tanieri nebola ryba. Čo? No to by nedával zmysel, keby to urobiť na schvál, tak čo tým doceli? Nejakú pozornosť kamier, Adrian tam nebol, on sa to tuším ani nedozvedel. Nedalo by to moc logiku, ale Londýnka. Toto nebolo reálne, neplakala tam naozaj monialom. No tu už je to také shady, že by zjedla niečo, čo vie, že by nemala. Patlec. Tak jej zatúskam, Pi- pretože to robia dospelé ženy. Keď majú nejakú alergiu, tak sa dobrovoľne chcú. No dobre, a Pred to kamerami ale. vlastne dopadlo potom? Už vtedy žiadna alergia nebola? Začala robiť scénu, predýchavať to tam, že jej to By som jej schválne dal nejaké jedlo, aniž by vedela, že tam je nejaká ryba. A že či by sa niečo stalo. doniesla som jej nejaké antihistaminika, ktoré som mala aj ja. Mala pri sebe EpiPen, preto sme ho okamžite OK, takže alergiu na ryby mala. aplikovali, že? Nie. Na toto sa vyhovorila, že si ho zabudla v Bratislave, kedy na poslednú chvíľu si musela prebaľovať kufre, keďže mala... Počkaj, čo? Sme ho okamžite aplikovali, že? Po tvojom teste by maximálne... Podľa mňa maximálne ona ojebala. Lebo teraz tu, počkaj, povedala. Čo to Nie. povedala? Na toto sa vyhovorila, že si ho zabudla v Bratislave, kedy na poslednú chvíľu si musela prebaľovať kufre. Takže ona mala mať nejaké svoje lieky na to, ale na vilu si ich nezobrala. Takže tam je veľmi veľká šanca, že odrbáva s tou alergiou. 50 kg miesto 30. Čo bolo však veľmi zaujímavé, Laura sa bojí, aby Adrian nevidel jej zablokovaný Instagram? Áno. Čo si myslela? Aj. Laura sa bala počas celej show, že Adrian by sa mohol dostať k jej Čo tam bude? Cecky tam ukazuje v plavkách? Instagramu, Nič nové. ktorý mala už po niekoľkýkrát zablokovaný. Zaobaľovala do toho, že má vlastnú nejakú značku spodného pradla. Toto milujem, keď niekto povie, že mám vlastnú značku svojho spodného pradla, ale vlastne nerieši marketing za tým, nerieši výrobu toho spodného pradla, dizajn, iba si to proste oblečie a fotí sa v tom maximálne povie, toto urobte trošku tenšie, túto pridajte túto šminku, to je celé. Neviem, nedisujem, ja odhadujem iba, jak by to asi mohlo byť, predpokladám. Bude prebiehať ten náš rozhovor, ale bola som tak emočne rozbitá, že už... A tu ma prekvapila veľmi reakcia Adriana, jak sa ako pekne zachoval, že ho nespičoval, ale iba povedal, že muselo to byť na ňu veľa a vlastne ju iba objal. Akože to je veľmi sa tam pekné a gesto. ja takto zrútila. Vieš čo, poďme si to pozrieť. Ja ti k tomu poviem toľko, že ja som úprimná, neklamem. Toto tam vravia kompletne všetky a väčšina z nich aj tak ojebáva. Klamať neviem. No ak by tá Laura do nej nešla, tak nikomu nič nepovie. Až keď horí pod riťou jej, tak až vtedy sa chce ako zachrániť. Takto v dobrom a v peknom sa spolu môžeme rozlúčiť. Ale okej, robil to diplomaticky. som Asi by som to obrovskú tam nemenil. Len ona bola netrpezlivá, ale potom sa tam nemôže tváriť, že čas je drahocenný, keby tam bola zadarmo. Follower je pridobá na Instagram, vlastne môže mať spoluprácu. Ja akože to nie je zadarmo, čo sa ona stvára.